Zranili ste vrbu, ty si ho dead saving throw. 5. Blížiš sa ku tunelu, vidíš, ako sa otvára oproti tebe. A si povedal, že môže jebať život. A išiel s takým tým spôsobom. Premúča! Vrba z hlava. Prečo tak utkvelo hlava? Čo robíte vy ostatní? Liečíme ho všetci. Hážem si medicín, aby som pozrel, čo konkrétne prvé mendovať. A ja mu dávam help alebo také niečo. Dobre, môžete si obaja hodiť medicín. Ty, smoč. Stealth, ty buzera. Nezvládam dobre takéto vyhotené situácie. Daj si Athletics. Athletics? Áno. 4. Athletics je naše, že keď ma preberú, tak urobí salto. Ja sa šplháš. Ja sa ešte šplhám. Kým skrpli ste sa nad raneného tela, začali ste mu rýchlo obvezovať pomožniny na rany. Medzi tým počujete... Ako sa vrba zosúvala do vody spolu s bebem a pomaly sa otáča v prúde. Našťastie sa však zasekla medzi dvoma veľkými kameňmi a vidíte len kuťkom oka, ako sa bebe vyškriabe z vrby, nasratý a mokrý. Vy, buhranti, ja tam odjebete do rieky so stromom. Ako akože musím povedať, že naozaj som moc nepomohol počas tohto boja. Dobre, to bola vždy moja obľúbená. Tak toto si... Zavri dvere do piči. A vymoonwalkujem z tej čerpe. No som dal 17. Už si sa otočil a kráčaš naspäť. Už počuješ hlasy, ktoré k tebe prichádzajú z diaľky. Šimon. Vidíte, ako ste ho obvezovali až natoľko, že urobil. Dobre, stačí. Prebral si sa, je ti katastrofálne zlé, všetko ťa bolí, máš pocit, že možno máš zlomené rebro, ale si privedol... Všetko ťa bolí, katastrofálne, asi máš zlomené rebro. Nie v tých filmoch, že dojebali všetko a teraz máme ten moment, keď ho baba proste ide ošetrovať, ale tu, ešte tu... Zlomená ruka, otvorená zlomenina. Podom náhod sa obrovská vrba spriečila cez rieku Vrbicu tak, že sa po nej dá veľmi bezpečne prejsť. A aký je čas? Už neskoré popoludne. Vy ste ešte stále dosť ďaleko. Všetci skáčeme na poníka. Áno. Ak chcete to stihnúť na čas, povedal by som, hoďte si survival. Dobre. Pani. Ježišmarie. 13. 2. 17. Idem aj ja na poníka. Nechajte ma to. Rozbehli ste sa všetci spolu s poníkom na prieč starolesom, ktorý sa zdal odteraz akýsi viacej bez života. Zlé vedomie, ktoré v ňom plynie. Jedine, čo sa zmenilo je, že zlé vedomie si okrom ste nevítaní, zlí hostia. Teraz hovorí vyslanie, vyjebaní, skurvení hobiti. Ešte raz sa tu zjavia štyria hobiti. Prisám Bohu, že sa im snáde niečo také zlé, že ani Boh nezachráni. Ale veď, kedy najbližšie prídu štyria hobiti? Ako ste z neho vybehli na rúbaniska, ktoré lemujú jeho okraj, už ste videli rieku Brandivín. Vidíte avšak, že súmrak už padá na kraj a vám zostáva len pár hodín na to, aby ste dobehli dole k rieke, našli jeleniovskú kompu a poslali na správny breh. Ty si obviazal ruku, nohu, neviem čo. Robil si to, čo robí každý zranený hobby na svojom mieste. Žrať. Až za noci ste dobehli k malému domu na rieke Brandivine a uvideli v želeňovskú kompu. Dobre, makáme. Rýchlo. Vie niekto oné operovať s kompou? Videli ste skupinu malých štyroch hobitov, ktorí v plášťoch utekajú ku cestičke smerom ku kompe na opačnom brehu a za nimi ste videli niekoľko siluet obrovských koní, čiernych ako noc, aj s jazdcami v temnom brnení, ktorým vietor trhal z plášťa. Máte dve kolá na to, aby ste stihli konku pristať výrojami brehu. Chceme to pristať? Tam idú čierni jazdci. Ale sú tam čierni jazdci, no. A však my nepoznáme tých zasranou krpatov. Inak pak, čo ak tí hobiti sú hajzli? Tak musíme urobiť to tak, že proste, že dobre, počkáme v strede na kompe, oni rozjebú a my povedú, dobre, už odmyšli, tak neviem.
Je tam padielko a je tam lano, ku ktorým sa dá posúvať. Aha, ale lanko nie je úplne, že proste na šupu, že dojde tam, musíte ešte stále bojovať proti prúdu. Prúdu. Mhm. Dobre, neviem, že však tak pomáhame sa. Poďme na to. Čo máme robiť? Na rade je Halfred, čo robíš? Vyberám lutnu. Čo? Lutnu. A ja už viem, čo ja spravím. Počkej. A budem vám spievať do takto, viete, lebo ne, ak sa robí na bubnoch, že ešte raz, dva, jasne. Raz, dva, tak ja budem spievať. Raz, dva, tri, štyri. Sa rozhodni. Konečne niekto spravil pesničku z čekovania, ona mikrofón. Konečne. Dobre, povedal by som hoci performance, že či ich tým reálne aj pozbudíš. To ja som začal Pavlova. Čiže, že ešte aj hobiti, ktorí bežia na druhej strane, začali lepšie, chytili tempo. Čierni jazdci si tak, no aj za chvíľu zastali. Kone tancovali znova raz. Dobre, na rade je celo. Ja povzbudený bardovou muzikou chytám sa pádla a snažím sa čo najrychlejšie teda padlovať ku našim kamarátom. Hoci vo výhode. 20 a 10. Zobral si pádlo nohou. raz, dva, tri. Začal si navigovať tak presne tú kompu, tak presne, že si není si istý, či rieka náhodou nezastala. Alebo či nezačala tiesť smerom, že proste, jak tečie sever východ, sever juh, tak sa otočila, že pič, a tečie od jedného brehu k druhému. Naradej, bebe. Dobre, ja sa chopím asi toho lana a budem nejak tak... OK, hoď si strength check. Strength check, hopa. 5. Začal si ťahať, ale on ti nejak utekalo po jednej ruke. Zrazu si zistil, že kompa tam nie je. A si... Ručko je, vieš, to tam. Postaví sa na lane. Bárka, vidíš, ako sa hobiti približujú a jazdci ich dobiehajú. Čo robíš ty? Ježišmaria, bebe! Bude do mňa rage. A chytám sa proste toho povrazu a ťahám to, ťahám strašne. Neviete niekto zaútočiť na týchto, na tých jazdcov, že ich spomalí? Idem na to. I seen the movies. Ono lano je troška ťažšie, lebo tam vysí hobbit momentálne. Asi 10 stôp za vami. Zostáva vám ešte dobrých, by som povedal, 30 stôp k druhej strane rieky. Alfred, čo robíš ty? Dobre, po prispievaní neprestal, aby som ich neprestal inšpirovať. Ale sadnem si nakoniec tej barky a kopucem nohami, aby som tomu pomáhal. Fíha. Wow. OK, povedal som, že sa posunuli o ďalších 500, už len kvôli tomu. Na západnom brehu hobiti utekajú ozlom krky, za nimi jazdci sa rútia, vyťahnuté obrovské čepele, všetko. Zaber na rieku, vysi hobit. Ďalší hobit si kopká. Telo, si na rade. Ja navrhujem použiť svoju druidskú silu, prihovoriť sa rybám, ktoré sú v rieke, aby všetky sa zgrupili pod našou kompou a začali rovnakým smerom plávať. To znamená, že nás budú poháňať aj tie ryby dopredu. Nevidel si pána prsteňov, ale nemá hej. Stále plávať. Dobre, je to nový nápad. Je to super nápad. Na to. 14. Zjavil sa veľký sumec, ktorý sa oprel o bárku, teda o kompu a... To dovol? Hej! Si sama. Chodíš sem často? To skôr, že... Ešte viac mi sa blížite. Zostávam už len trápnych 15 stôp. Dobre, tak ja... Nechceš si dať stealth? Dám si stealth. Dobre. Dám si stealth. No. Ešte ani to mi nevidí, ne? 12. Vo výhode. Vo výhode. Okay. 12, ne. 14. Dobre, schoval si sa za lano. Čo tiež umenie. Stále je zaťažené, ale urobil si tak, že keby tam niekto náhodou bol a natáčal to, tak ťa v zábere kurva nebude vidno. Párka. Zostávam posledných 15 stôp. Vidíte, ako hobiti pribiehajú, majú veľké oči za nimi, čierni jazdci už majú čepelaným, škrapkajú krky.
Poď, Barka, poď! Bujakaša, motherfuckers! 20, 20. Napil asi do dlani, neženský, no aj so soplom, všetko. Krvou. Krvou. Soplom a krvou. Zatiahla si na to, no, Barka sa rozbehla aj tak... Kompa, kompa. Kompa. Aj Barka, kompa, všetko. Tak voda vystrelka zo zadu. Prirazili ste k môlu, celé zapraskalo, vás prejebalo dopredu, ale ste sa vystriedali so štyroma hobiti, ktorí nasadili, že díky čo? Že pohľadne, ty sa nejdu, tí šermiasci. Pozvali sa černých jazdcov, ktorí na poslednú chvíľu stočili kone, urobili také, že... A rozbehli sa severným smerom. Dobre sme si hodili na stov. Bebe, okolo teba prepláva kompa. Nikto ste nevšimol. Nikto ma nevidí. Takže splnili ste úlohu, zachránili ste hobitov. Jak sa kurva dostane na druhú stranu? Toto bolo druhé dobrodružstvo nášho Comedy Dungeons and Dragons. Ešte raz ďakujeme Dungeon Babu za to, že nám požičal tento fantastický priestor. Ďakujeme Arcade Wars za to, že nám požičal techniku. A ďakujeme aj vám, že nás sledujete. Vidíme sa pri ďalšom trafenom dobrodružstve. Čaute.